Vianoce sú aj sviatky hojnosti. Hojnosť sa väčšine ľudí spája s peniazmi a s materiálnymi vecami, ale nie je to len o tom. Môžeme mať v živote hojnosť v láskyplných vzťahoch, v zdraví, v naplnení, v krásnych zážitkoch alebo v slobode. To všetko je tiež hojnosť, aj keď si to častokrát neuvedomujeme. Už len to, že keď sa ráno ideš obliecť, otvoríš skriňu, kde máš množstvo oblečenia. Môžeme to nazvať hojnosťou, pretože máš na výber, môžeš si vybrať, čo si oblečieš. Alebo takisto, keď otvoríš chladničku a máš tam množstvo jedla a môžeš si vybrať, čo vlastne chceš z tej hojnosti si dať a čo chceš jesť. Máme v živote toľko hojnosti, že ju častokrát nevidíme, alebo ju berieme ako samozrejmosť. Preto ťa pozývam dnes si zvedomiť, kde ty vo svojom živote máš hojnosť. Kde máš dostatok alebo aj nadbytok. Zamysli sa nad tým naozaj poriadne a vnímaj aj maličkosti, ktoré keby si nemala, tak by to znamenalo pre teba nejaký nekomfort alebo ohrozenie. Máme totižto veľa vecí, ktoré vôbec nevnímame a nevážime si ich, ale keby sme o ne prišli, ako napríklad záchod alebo sprcha, tak by to pre nás bolo dosť nekomfortné. Spísanie ti pomôže ešte viac prehlbiť tvoje zistenia, ale zároveň si to môžeš ponechať ako nejaký dôkaz tvojej hojnosti a keď napríklad sa stane, že spadneš do nejakého pocitu nedostatku, tak sa k tomu môžeš vrátiť a môžeš si pripomenúť, akú hojnosť vlastne v živote máš.